Som na svete už veľmi dlho. Volám sa Jack Frost. Rád sa túlam sám. Už letím! Žiadne pravidlá či zodpovednosť. A nesťažujem sa. Zdravím ťa. Nevideli sme sa od snehovej búrky v 70. Bola veľkonočná nedeľa. Nehovor, že ťa to ešte štve. Štve. Ale o to teraz nejde. Chlapci. To je on! Jack Frost! Santa páni. Dúfam, že snežní muži boli zdvorili. Hej, milujem, keď ma hodia vo vreci cez magický portál. Fajn, to bol môj nápad. Veľká štvorka pokope. Santa Claus, zúbková víla, Sandman a veľkonočný klokan. Čo? Ja som zajac. Našou úlohou je ochraňovať všetky deti na svete. No dnes čelíme hrozbe väčšej než kedykoľvek predtým. Aký rozkošný sen. Nič nemá takú moc ako strach. Musíš nám pomôcť. Prečo ja? Pretože máš v sebe niečo výnimočné. Bez teba to nedokážeme. Za mnou! Sandy? Sandy! Zobuď sa! Ja! Strach neroztopíš, Jack. Ja sa ťa nebojím. Sme jednotní. Ty si berieš tie, čo sú naľavo a ja mám tie napravo? Napnúť krídla, zajacov neberieme. Poďme! Ideme! Ja, že neposlúcham? Bomba! Máš rekord.